Možno ste ešte nikdy nemali reklamu v podcastoch. A to je v poriadku. V ZAPO teraz máme podcastovú skúšobnú jazdu. Prvá kampaň minus 30%. A ak sa vám podcasty zapáčia, ďalšia kampaň až minus 50%. A to preto, že podcasty sú miesto, kde ľudia počúvajú. Aj reklamu. No lebo podcasty nie sú reklama, podcasty sú pozornosť. Podcasty sú ZAPO. Viac na KitlerMedia.sk alebo Zábava v podcastoch.sk. Sme ZAPO. Zábava v podcastoch. Toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. Napríklad my vo Voxbergu spolupracujeme s niektorými influencermi aj tak, že mi tvoria ako keby UGC content, hej. Je to taký fajn, zaujímavý koncept alebo také prepojenie, pretože nevnímam toho influencera ako len nejaký mediálny kanál, ale je to nejaký partner na tvorenie toho obsahu, hej. A tým pádom je to súčasť ako keby nášho nejakého content plánu. Ahojte, dnes sa budeme baviť o UGC z pohľadu značky, ktorá sa rozhoduje, či ísť do UGC, či ísť do spoluprác s influencermi, ako to celé nastaviť. Dnes to bude naozaj, si myslím, taká praktická časť. Mám tu Bašku Neuschl, ahoj z Voxbergu. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ty sa venuješ nielen teda Voxbergu ako takému, ale máš za sebou už aj taký, by som povedala, taký začiatok a si to už vyskúšala z pohľadu influencer marketing manažérky aj pri iných značkách. Áno, je to tak. Takže dnes si úplne pripravená rozprávať sa o influencer marketingu a UGC? Ja si myslím, že áno, však uvidíme, čo to prinesie. No, čo to prinesie? A to je veľakrát otázka aj iných značiek, že čo ten influencer marketing prinesie, čo to UGC prinesie. A ja som mala pre tebou už aj iných hostí, kde som sa rozprávala na tému UGC, User Generated Content, pretože je to veľmi často skloňovaný pojem v influencer marketingu a tí, ktorí pracovali z UGC, a tak pracujú s influencermi a opačne. A dnes by som sa chcela baviť presne z pohľadu značky, pretože mala som tu dievčatá, ktoré rozprávali ako UGC tvorkyne, ako sa im spolupracuje. Mala som tu agentúru, ktorá rozprávala o tom, že ako vôbec vieme využiť ten obsah od UGC tvorcov a influencerov v rámci sociálnych sietí. Po tebe sem dokonca príde Kamila Viesky, ktorý bude hovoriť o umelej inteligencii, ale dnes to budeme rozberať z pohľadu značky a toto je možno pre vás príležitosť. Ak ste značka, ktorá uvažuje vôbec, či začať spolupracovať s influencermi, tak tieto insighty, ktoré tu odznejú, budú, si myslím, také inšpiratívne a inšpirujúce. Začínate vo Voxbergu systematicky pracovať s tvorcami obsahu. Aký je ten impuls? Prečo ste si povedali, že teraz je ten čas? Jasné. Áno, ako si už povedala, tak vlastne začíname len a naozaj sme sa rozhodli preto, lebo reflektujeme na to, čo požaduje ten trh, hej, že ako sa správajú tí ľudia na tých sociálnych sieťach. Vieme, že jednoducho tá autenticita je veľmi dôležitá a preto sme sa rozhodli ísť aj týmto spôsobom a naozaj vyskúšať UGC creatorov, ktorí budú pre nás tvoriť kvalitný content, ale tak, aby to vyzeralo veľmi prirodzene a mohli sme vlastne to rôzne testovať. Je strašne dôležité vybrať správne. Tých UGC creatorov naozaj že mnoho a myslím si, že je dôležité, aby ten UGC creator zodpovedal tej značke, s ktorou vlastne ide do tej spolupráce. A keď ešte mám povedať k tomu, že prečo sme sa vlastne rozhodli ísť aj týmto spôsobom a štýlom. Je to samozrejme aj z toho dôvodu, že teda tá autenticita naozaj vyhráva, ale tiež vieme, že jednoducho tá škálovateľnosť potom a to testovanie je oveľa jednoduchšie, ako keď ideme s nejakou brandovou kampaňou, ktorá má za sebou obrovskú produkciu. A je to tým pádom, beriete to ako takú reakciu na trh, algoritmus, alebo skôr je to také, že povedali sme si, že musíme do toho ísť, lebo aj ostatní?
Ja by som povedala, že je to taká kombinácia, hej, že vidíme, že naozaj prirodzene s tým pracujú veľké značky, čo chcem povedať, že naozaj sa inšpirujeme tým trhom, ale je to určite aj tým algoritmom, hej, že keď vidíme, že čo ľudia konzumujú, tak musíme proste na to reagovať, pretože ide to ruka v ruke. A čo ste si interne predtým povedali? A keď ste si ujasňovali vôbec, že či do toho ísť? Skôr je to o tom, že povedali sme si, aké ďalšie formáty môžeme vyskúšať v tých našich performance kampaniách. Ja aj z minulosti viem, alebo z tej predchádzajúcej skúsenosti, že jednoducho to naozaj veľmi fungovalo a mali sme tam niekoľko videí, ktoré sme testovali. Hej. Malo to niekoľko húkov, bolo to veľmi akože také, že prirodzené, niečo sa nám osvedčilo, niečo nie. A tu vo Voxbergu sme si tiež povedali, že poďme to vyskúšať, samozrejme rozumne a povedali sme si jasný cieľ, že čo chceme od tých UGC creatorov, hej. A takisto aj keď mám povedať, že nevyskúšame to, alebo nejdeme len s UGC creatormi, ale ideme aj s tým kontentom od tých influencerov. A tam je takisto dôležité, aby to bolo veľmi prirodzené. Hej, nemá to vyzerať tak, že ten UGC alebo ten influencer má naučené nejaké poučky, že je to veľmi dôležité, aby vedel, čo má odkomunikovať, to je vlastne ten základ, dostať ten správny brief a povedať mu, že čo je cieľom vlastne toho videa a potom to môže fungovať. Hej, že to už či to už potom ten napríklad UGC creator tak postriha a pripraví, alebo potom to zoberieme my a postprodukčne to nejako dáme dokopy tak, aby to mohlo fungovať. V rámci toho celkového marketingového koláča, ktorý máte, tak akú časť tvorí influencer marketing a UGC? Že je to tá podstatnejšia časť alebo tá menšia? Určite je to tá podstatná časť. Momentálne vo Voxbergu by som povedala, že to tvorí dosť podstatnú časť toho celkového marketingového mixu alebo toho marketingového koláča, ako si povedala. A aj z predchádzajúcej skúsenosti naozaj to bola, že obrovská časť toho koláča, ktorá to tvorila. A myslím si, že by značky mali, tie, ktoré nespolupracujú s influencermi alebo nespolupracujú s UGC creatormi, tak by mali začať, lebo naozaj vidíme, že tí ľudia sú na to, už pomaličky si na to zvykajú, ale je to naozaj veľká časť toho celého koláča, ktorý oni môžu zhltnúť a dá sa s tým veľmi pekne pracovať. Že vidíme to potom, či už v performance marketingu, alebo celkovo z toho obsahového marketingu, alebo z toho, čo je veľmi prirodzené na tom Instagrame, či už je to, bože, teraz mi vypadlo slovíčko, Myslíš awareness? Že je to, že, to som sa chcela spýtať, že či to je vlastne iba tá performanceová časť, ktorú ty riešiš vlastne v rámci marketingu, alebo riete to aj ako awarenessovú? Áno, je to aj ako awarenessová, takže naozaj, že tá kombinácia tých dvoch, tej brandovej a performanceovej, ja si myslím, že je to fakt, že spoločná téma, hej, že nedá sa to odlúčiť, že toto je vyslovene brandová a toto je performanceová, hej, že vždy tam musí byť ten nejaký prienik, aby to naozaj fungovalo. No to je výborné, pretože dobre na to idete, zase z môjho uhla pohľadu, keď môžem dať akože spätnú väzbu, pretože niektoré značky prídu a povedia, že viete čo, že my chceme influencerov len na predaj napríklad. A ten awareness si vôbec nerobia a neuvedomujú si, že to je ruka v ruke a musí mať niektorých aj takých, by som povedal, že awarenessových hráčov, tú awarenessovú vizibilitu, potom sú to len na Instagrame, tvorcovia na Instagrame, potrebujem ísť na Metu všeobecne aj na Facebook, čiže viem práve tým, že vybustujem daný obsah, nejaký UGC obsah alebo obsah od influencera, viem zasiahnuť aj iné publiká a ísť na iné sociálne siete. A keď sme pri tom, tak v rámci UGC využívate ich na ktorých sociálnych sieťach týchto tvorcov? Tak primárne je to ešte raz sa môžem spýtať, že na ktorých sociálnych sieťach. Čiže máme Instagram a potom okrem Instagramerov koho ešte? Primárne Instagram. Predtým zo skúsenosti to bol aj TikTok, ale je to momentálne na začiatok Instagram, hej, takže tam sa snažíme a dobre, ako si hovorila, že vlastne je veľmi fajn rozlišovať aj pri tých influenceroch, keď ich briefujeme, že OK, tak ty si
možno viac brandový, a budem k tebe tak pristupovať a ty si viac možno na ten performance, že z teba použijem potom možno aj do tej reklamy, hej, že a takto medzi tým akože nejako plávať, tak aby to naozaj fungovalo. To je podľa mňa veľmi dôležité a podstatné, lebo tým, že aj ty určite vieš, že keď spolupracuješ s viacerými, či už influencermi alebo UGC, tak aj na základe toho, ako sa s nimi komunikuješ, ako ich máš navnímaných, tak presne vieš, že kto sa ti hodí na takúto kampaň, kto sa ti hodí na takúto. A podľa mňa toto je veľmi dôležité vedieť, rozlišovať a správne sa potom rozhodnúť. No a to je aj tá otázka, že či keď pristupuješ rôzne awarenessovo, performanceovo, kampaňovo, tak vidíš rozdiel aj v tom, keď ako prístupuješ k UGC tvorcom a ako k influencerom, že vidíš tam nejakú odlišnosť? Určite áno, ale povedal by som, že napríklad my vo Voxbergu spolupracujeme s niektorými influencermi aj tak, že my tvoria ako keby UGC content, hej. Je to taký fajn, zaujímavý koncept alebo také prepojenie, pretože nevnímam toho influencera ako len nejaký mediálny kanál, ale je to nejaký partner na tvorenie toho obsahu, hej, a tým pádom je to súčasť ako keby nášho nejakého content plánu a tým, že sa sústredujem na určité kategórie alebo oblasť tých influencerov, tak naozaj viem, že napríklad dajme tomu, keď si vybavím nejakého influencera od nejakej oblasti, že bežca alebo cyklistu, tak viem, že mi vytvorí naozaj skvelý content, čo sa týka UGC. Naozaj veľmi obsahovo mi sedí do toho contentu, ale takisto oslovuje nejakú tú cieľovku, tú svoju, hej, takže je tam aj taká dôveryhodnosť, ale jednak skvelé je to, že ja to môžem využiť akože v rámci toho nášho nejakého content plánu a je to ako náš obsah. Keď sa pozrieme konkrétne na tie očakávania, že OK, značka ide do spolupráce, či už s UGC tvorcami alebo s influencermi, keď dnes trošku tak viac chcem sklznúť k tým UGC, alebo niekedy to volajú aj CGC, Customer Generated Contentu, tak aké sú tie očakávania, alebo aké by možno nemala mať značka očakávania od toho? Jasné, tak podľa mňa by značka nemala mať očakávania hneď, že wow, vyberiem si jedného UGC a prinesie mi neskutočne kvalitný obsah a ja ho pustím do performance kampani a hneď to vystrelí. Hej? To akože naozaj si myslím, že trošku trvá, kým tá značka príde na to, čo naozaj funguje a skúša rôzne, či už hooky, hej, čo sa týka konkrétne toho obsahu, alebo to naozaj otáča, testuje, optimalizuje. A toto je dôležité proste si povedať, že asi hneď na začiatku nebude mať nejaké neskutočné výsledky, ale pristupovať skôr k tomu tak, že naozaj si definovať, že čo od neho chcem, čo je môjim cieľom a dať mu kvalitný brief, lebo to je veľmi podstatné. A toto je taká akože príprava na to, ako by som začínala s tými UGC creatormi, keď nemám nejakú skúsenosť. Hej? A možno naozaj si vyselektovať, lebo akože tým, ako som povedala na začiatku, tých UGC creatorov je veľmi veľa, ale už vidno naprvu ten, kto s tým pracuje, že čo je kvalitný obsah a čo nestojí za to, hej. Takže možno nájsť naozaj taký balans, ale mať jasne definované, že čo tým chcem dosiahnuť a stanoviť si cieľ a jednak samozrejme super brief. Čo je možno podľa teba nerealistické očakávať od UGC tvorcova, kde ty vidíš, že možno aj pri iných značkách alebo kolegoch, keď sa o tom bavíte, že čo oni očakávajú? Tak samozrejme, čo je nereálne, je za mňa to, že ten UGC creator nevidí do našich hlav. On nevie, že ako to chceme, čo tým cielime. Hej. Nikdy to nebude úplne podľa našich predstav. Ale snažiť sa mu akože naozaj vytvoriť tie podmienky a dať mu ten brief, buď si s ním to otočiť viackrát, hej, keď niečomu nerozumie, naozaj vedieť mu odkomunikovať to, čo chceme, či to má byť
či už nejaká skúsenosť alebo nejaké benefity toho, čo chceme zdôrazniť, alebo mu aj povedať, že OK, že tak týmto videom chceme dosieliť naozaj to, že príde XY zákazníkov a zrovna hneď nakúpi už, hej, z toho tvojho jedného videa. Takže ja by som povedala, že vyladiť si to s ním, s tým UGC creatorom tak, aby to sedelo a nemôžeme my očakávať zasa od nich, že teraz keď mu pošleme nejaký kompletný scenár, že to spraví úplne podľa toho bod po bode a samozrejme on nie je herec, hej, takže jednoducho a jednak keby to tak vyzeralo, že sa naučí nejaký scenár, tak je to zasa neprirodzené a to znamená, že sa bije, hej, nie je to o tom, je to práve o tom, že to má byť veľmi autentické, aby naozaj tí ľudia, keď scrollujú, tak zastavili a povedali si, že aha, že OK, tak toto ma zaujalo niečím a idem skúmať ďalej. Keď ide o biznis, spoľahlivosť je kľúčová. S UPC internetom pre podnikateľov zažijete stabilné pripojenie, ktoré zvládne čokoľvek od online konferencií až po správu vašich zariadení. Výkonné modemy a statická IP adresa zaručia, že vaše zariadenia budú vždy pripravené. Nechajte svoje podnikanie rásť s UPC. Zistite viac na upc.sk/biznis. Že ty asi keď si vyberáš tých UGC tvorcov, tak na základe toho im prispôsobuješ aj scenár, alebo teda brief, alebo to skôr nechávaš, že povedzte mi, akú tému by ste si vedeli predstaviť, spracovať. Akože záleží od toho, čo presne čo očakávame od neho, ale za mňa naozaj to prispôsobujem tomu danému creatorovi, hej. Lepšie mi to tak funguje aj, pamätám si z predchádzajúcej skúsenosti, že sme to mali aj tak, že keď som s kolegom spolupracovala, tak mi vyslovene poslal nejaké video zahraničnej influencerky alebo UGC creatora, ktoré povedal, že aha, že máš niekoho, kto by vedel toto spraviť, hej, a už keď som zalovila, tak OK, tak toto je vhodná adeptka na to, aby to mohla vytvoriť a myslím si, že to bude fungovať, hej, a už sme to vyskúšali, poslala som jej to presne, vieš to takto navnímať, vedela by si to takto spraviť, samozrejme nevral to od slova do slova, ale proste naozaj skús v tom nejako vybalancovať tak, aby to bolo veľmi prirodzené a vieme, že to fungovalo. Naozaj sa to potom tak ukázalo, že to fungovalo. Takže toto je presne tá vec, že skúšať to tak akože stávať na mieru, by som povedala. Ale samozrejme sú niektorí aj tí UGC creatori, kde už aj podľa toho portfólia, ktoré pošlú a vidím, že tam majú naozaj super nejaké spolupráce, ktoré mi sedia, tak mu poviem, že OK, tak skúsme to spraviť nejak týmto štýlom a on sa chytí, hej, že naozaj to závisí od toho creatora, podľa mňa, lebo tam je rozdiel presne, že UGC creator a niekto, kto to robí už niekoľko rokov, alebo niekto, kto len začína. Jasné. A keď je lepšie podľa teba v rámci toho briefu dať viac slobody? Že nepopálila sa už niekedy, že a viete, že však urobte to podľa seba, aj, že to zadanie si povedala, a však robí to pekne, tak to nechám na ňom a potom ti poslali niečo, s čím si nebola spokojná, alebo vyžaduješ dopredu, že spravte mi nejaký storyboard, scenár? Skôr vyžadujem, že keď si to otáčame tie maily, alebo keď si dáme nejaký meeting, tak naozaj chcem, aby to bolo aj uľahčenie pre neho, že nie, že teraz mi pošle hotové video na schválenie a poviem mu, že fú, že tak toto nie, že toto sa mi vôbec nepáči. Je to robota aj pre ňo, aj pre mňa, hej, aby sme si tu otáčali niekoľkokrát ten content. Skôr je to presne o tom, že si to vyladiť, že za mňa je dôležité naozaj pripraviť ten kvalitný brief pre toho creatora a povedať si, áno, toto chceme, alebo naozaj mu vytiahnuť buď z niečo z jeho portfólia, že toto sa mi veľmi páči, prosím ťa, sprav to na ten istý spôsob len na náš produkt, alebo proste skúsiť sa inšpirovať nejakými inými, ktoré vidím bežne, hej, či už na Instagrame, alebo na TikToku, alebo kdekoľvek. A tým pádom
mu to pošlem, že toto by bolo super, že keby sme niečo na takýto štýl spravili. A väčšinou sa mi osvedčilo, že áno, že si to sadlo, hej, že ten creator to spravil presne podľa toho zadania a jasné, že to není úplne to isté, ale stretli sme sa v tom, že áno, toto je to, čo chceme a pustíme to von. Čo je pre teba taký red flag pri výbere spolupráce, alebo respektíve pri výbere toho UGC tvorcu, že keď si ho vyberáš? Tak tam je možno viacero, ale naozaj neísť do spolupráce s každým, hej, s každým tým, kto pošle e-mail, že pošle portfólio, že toto som, takéto spolupráce robím. Skôr to naozaj, že tak navnímať, pretože častokrát sa stane, že potom to sklzne do toho, že tá značka alebo ten, kto s tým UGC creatorom komunikuje, sa nepochopí a naozaj to vypáli zle, ale myslím si, že red flag je už len to, že niektoré tie spolupráce, ktoré sú, alebo ktoré má v svojom portfóliu, tak už naprvo vidno, že tudy cesta nevede, hej. Že jednoducho je dôležité buď sa dohodnúť, že naozaj investujem aj do toho UGC creatora, že viem, že mi spraví kvalitný ten obsah, alebo to proste spraviť možno práve s tým influencerom, ktorý už má nejakú tú skúsenosť s tými produktami a mám ho navnímaného lepšie, hej. Takže opäť je extrémne dôležité hneď na začiatku si povedať, že áno, s týmto si viem predstaviť tú spoluprácu a s týmto nie, akože nie ísť za každú cenu proste do každej tej spolupráce, aj napriek tomu, že by to malo byť napríklad, že len v rámci bartru, hej. Buď potom si rozhodnúť, že OK, tak radšej do toho investujem a budeme tvoriť ten obsah možno viackrát spoločne, ako ísť proste radom, že a poďme, skúsme to s týmto, lebo vtedy naozaj vyjde to, že ten obsah nie je podľa tých našich predstav. Spomínala si veľmi zaujímavú vec a myslím si, že to je taký prelomový rok 2025-2026, keď práve značky zistili, že OK, mám tvorcu influencera, mám tvorcu UGC a teraz ten obsah presne to, čo hovoríš. Viem si ho odkúpiť alebo kúpiť si licenciu a nasadiť si ho do performanceových kampaní. A stretávaš sa s tým, že influenceri majú alebo nemajú problém poskytnúť takýto content? Stretávam sa s tým, že majú, ale pokiaľ sa dohodneme na nejakých podmienkach, ktoré sú pre nich vyhovujúce, tak sú tomu otvorení. Že naozaj v minulosti sme pracovali veľmi s kontentom od influencerov, ktorí sme dávali do výkonnostných kampaní a mali sme XY tých videí. Robili sme niekoľko kompilácií viacerých tých influencerov, ale pokiaľ je tá spolupráca dlhodobá, tak tam nie je ten problém, hej, že tam chcú vystupovať za tú značku, že postavia sa za ňu a nemajú problém s tým, že chceme ich používať do rôznych tých performance kampaní. Stávalo sa mi napríklad, že konkrétne v Česku som mala problém niekedy sa s niekým dohodnúť, ale naozaj to závisí od tých podmienok. Ja si myslím, že momentálne by to už mala byť ako keby taká povinná súčasť toho balíka, hej, že jednoducho, keď idem do spolupráce s nejakým influencerom alebo nejakým UGC creatorom, tak v rámci tých výstupov a na tom, čo sa dohodneme na tých podmienkach, tak by tam mal byť aj ten buyout, ktorý proste viem potom používať do tých našich performance kampaní. Za moderným zdravotníctvom nemusíte cestovať za hranice. Dá sa to aj na Slovensku. V nemocniciach Penty nájdete špičkových lekárov a sestry, ktorí spojili svoje schopnosti s ľudským prístupom, aby pacientom poskytli presnú diagnostiku, účinnú liečbu a vynikajúcu zdravotnú starostlivosť. V nemocniciach Penta Hospitals veria, že každý pacient si zaslúži kvalitnú zdravotnú starostlivosť. A preto každý deň pracujú na tom, aby bola ešte dostupnejšia pre každého. Penta. Zlepšujeme zdravotníctvo. Po prípade stretla si sa s tým, že skôr trvali na tom, že OK, nejaký kód reklamy vám viem poskytnúť, ten obsah vám nechcem dať, pretože sa bojím zneužitia.
Pretože dievčatá práve toto riešili ako UGC tvorkyne, že obávajú sa toho, alebo pre nich je taký red flag, keď značka od nich pýta napríklad, že dajte mi video bez tituliek, ktoré tam predtým boli a obávajú sa, že aha, toto je medzinárodná značka, obávajú sa zneužitia obsahu, aby to nebolo ďalej zostrihané do takej podoby, ktorá by sa im nepáčila, pretože tam majú svoju tvár. Čiže je pre vás výhodnejšie skôr ten kód reklamy alebo poskytnúť vám nejakú MP4? No, takto, ja som sa nestretla s tým, že by mal niekto problém nám dať celý ten obsah tak, ako nám ho natočil, ale viem, že je dôležité si hneď na začiatok definovať presne, že chceme ísť tým len na slovenský trh alebo český trh a tie ostatné trhy si už potom dohodneme zasa zvlášť. Že spravíme si zmluvu, kde si povieme, že OK, poďme robiť chceme ísť aj do iných európskych krajín a tým pádom je podľa mňa korektné voči tomu creatorovi sa s ním dohodnúť a povedať si na rovinu, že OK, si v pohode s tým, že chceme používať tieto videá aj na iných trhoch, alebo nie. Hej. Ja si myslím, že aj o tom je tá vzájomná spolupráca, či bude trvať dlhodobo, alebo nebude, pretože ja chcem mať fajn vzťah s tými tvorcami. Hej. Ja nechcem ich klamať v niečom, že teraz mi pošli svoj obsah a ja ho rozhodím všade, kde sme a dovidenia. Hej. Takže pre mňa je dôležité si definovať tie podmienky hneď na začiatku, hej, aby vedel, s čím on môže počítať a s čím môžeme počítať my. A ak sme neboli aj dohodnutí, tak si to vopred povedať, hej, že chceme tento content prepoužiť do XY krajín a tým pádom si s tým OK, áno, ak nie, tak ideme ďalej a hľadáme možno nejaké iné riešenie. Všímam si, že veľa značiek má na svojich sociálnych sieťach videá od UGC tvorcov a pri tých videách je veľakrát 5 srdiečok, 10 srdiečok. Čo si ty myslíš, aký máš na to názor, že ísť radšej možno o jedného UGC tvorcu menej a radšej dať proste do toho a nasadiť to, hej, dať tam boosting, aby to bolo šírené medzi tie dané publika, alebo proste nechať to na organiku? Určite, ako ja si myslím, že práve, že ten content by mal byť podporený, hej. Tá organika ako fajn, niekedy to môže vystreliť tak, že má to super dosahy, ten algoritmus sa s tým pohrá, ale myslím si, že je tam dôležitá tá podpora, hej, že presne ísť potom možno s creatorom, ktorý spraví jeden kvalitný obsah a máme ho nasadený aj len na Instagrame, ale potom sa dohodneme fajn, že chceme to pustiť aj do tej reklamy, ale spravíme ten boosting aj na tom Instagrame konkrétne toho príspevku. Hej. Takže ja si myslím, že nie je úplne OK to nechávať len na tú organiku. A keďže ty pracuješ aj pre iné značky a pracovala si pre iné značky, vidíš tam rozdiel? Možno aj z časového hľadiska, že ako sa to celé mení v rámci UGC a influencer marketingu? Či sa ten prístup vôbec mení? Určite, ja si myslím, že predtým, keď sme začali s tým nejako pracovať, tak naozaj to bolo o tom, že len tí UGC creatori začali nejako tvoriť, hej, že oni sa tak možno hľadali, že aha, že tak môžem tvoriť nejaký obsah pre nich, pre tie značky, ale skôr to podľa mňa vnímali tak, že to bude len súčasťou presne ich Instagramu, alebo to bude nejaký kolapost. Teraz tým, ako sa to vyvíja, tak je to presne to, že skôr je to využívané v tých performance kampaniach, že sú to výkonnostné kampane, takže ja si myslím, že to UGC je už vyslovene ako keby nejaká práca tak, že na trhu, hej, by som povedala, kde si tým môžu naozaj niektorí tí tvorcovia veľmi pekne zarobiť a myslím si, že sa to naozaj že vyvíja s tým, že možno niektoré značky dokážu aj ušetriť, samozrejme, keď nejdú s buyoutmi od influencerov, ale idú práve s videami od content alebo teda UGC creatorov, tak je to naozaj pre nej rozpočtovo ľahšie, jednoduchšie a tým pádom majú väčšiu možnosť to škálovať, hej? Takže určite sa to vyvíja, je to úplne iné, ako to bolo pred 2 rokmi a myslím si, že teraz je už možno to tých UGC creatorov taký pretlak, ale presne to je o tom, že kto je dobrý, tak ten sa naozaj uchytí, hej, takže funguje to vo všetkom.
Áno, to je také ako keby príklad, že či ja dám jednému influencerovi za reelko 3 000 eur, lebo má 200 000 sledovateľov, hej, a poviem si, že OK, zasiahnem to publikum, alebo radšej dám UGC tvorcovi 300 eur a tých 2700 eur dám do boostingu. Presne čiže tak. toto je také, že musí si to človek otestovať. Takže testujete to asi aj vy. Hej? Áno, určite aj teraz, ako vravím, že keď začíname vo Voxbergu systematicky s tým pracovať, tak to budeme testovať. Hej, nám ide naozaj o to vyškálovať to tak, aby to fungovalo. A takisto z predchádzajúcich skúseností alebo značky, ktoré pracujeme, tak jednoducho vidím, že vtedy to má zmysel. Proste robiť rôzne prístupy, hej, že zamýšľať sa nad tým presne. Chcem nejakého top influencera, tomu som ochotná dať takýto a takýto budget a viem už potom s tým ďalej pracovať, alebo to len bude pekné reelsko na Instagrame a to je celé, hej, a tam to hasne. Alebo potom viem to použiť do tých výkonnostných kampaní. Takže podľa mňa to je presne o tom, že len testovať, pozerať sa na tie dáta, optimalizovať to a stále prinášať nejaké nové tie kreatívy, to je extrémne dôležité. A chytiť si možno tých UGC tvorcov, s ktorými sa vám dobre bude robiť. Presne tak. Dievčatá, ktoré som tu mala, Aďu a Veroniku, tak presne oni mi povedali, že od nového roka sa im roztrhlo v rece s tým, že ich kontaktujú značky, ale rovno chcú hneď ročný kontrakt. Že podľa mňa sa to tu tak dozrieva to celé, že ten 2025 rok bol o tom, že sa to testovalo, škálovalo a teraz už keď si chytím toho UGC tvorcu, tak ho proste chcem. Áno. Lebo si uvedomujem, že keď o ňoho prídem, tak budem nešťastný. A keď si vy zazmluvňujete takýchto, alebo budete si zazmluvňovať či už influencerov, alebo UGC tvorcov, vyžadujete aj nejakú exkluzivitu, že, ja neviem, 3 mesiace od ukončenia spolupráce nebudeš robiť pre konkurenciu, alebo vám je to jedno? Áno, záleží nám na tom a naozaj je to súčasťou tej zmluvy a takisto to bolo aj v iných značkách, s ktorými som robila. Takže ja si myslím, že je to veľmi podstatná vec, ale nemyslím si, že úplne každý to dodržiava, hej, že je to veľmi náročné s tým, že ak tá značka pracuje s XY influencermi a teraz mali dlhodobý kontrakt a dajme tomu už ho ukončili, tak o 3 mesiace na to neviem si možno ani spomenúť, hej, že teda, že som robila s tým daným influencerom, robím s ďalšími 40, takže je to také, že myslím si, že by to tam malo by to byť súčasťou tej zmluvy, ale ustriehnúť to je to ako podľa mňa náročné. Tak je to náročné, je to už potom o tej, by som povedala, lojalnosti, hej, o tej slušnosti, hej, o tej etike toho influencera, presne ktorého tak. vôbec máte. Povedzme si to rovno. Vaša cieľovka už počúva podcasty. Otázka znie... Počuje aj vás? Ak nie, skúste si to. Prvá kampaň minus 30%. A keď sa rozhodnete pokračovať, ďalšia až minus 50%. Aká je podcastová skúšobná jazda v podcastoch ZAPO? Pretože podcasty ľudia počúvajú, keď chcú. A teraz budú počuť aj o vás. Pretože podcasty nie sú reklama. Podcasty sú pozornosť. Podcasty sú ZAPO. Viac na KitlerMedia.sk alebo Zábava v podcastoch.sk. Sme ZAPO. Zábava v podcastoch. O 2 týždne bude odvysielaný podcast s Kamilom ohľadom AI a vy uvažujete nad tým, že nahradíte v niektorých prípadoch, alebo možno sa to deje, že nahradíte niektoré typy videí práve umelou inteligenciou? Či už to budú videá s tvárou, alebo možno bez tváre? Akože keď sa nad tým zamýšľam, ako je to extrémna pomoc aj pre tú značku, ako fakt, že keď je niekto šikovný a naozaj s tým vie pracovať, tak dokáže spraviť neskutočné video, že málo kedy je to rozoznateľné, či je to naozaj AI alebo je to človek, ale stále si myslím, že proste ten AI nemá proste ten ľudský touch, hej, že podľa mňa to cítiť. Ako možno my tým, že sa v tom pohybujeme, tak to cítime oveľa viac ako taký like, ale ešte sme sa nezamýšľali nad tým, že by sme to vyskúšali priamo takto z AI, že tam bude nejaký vyslovene človek vystupovať s nejakým produktom a bude hovoriť o ňom, ale myslím si, že začnú, čím viac značiek to začne testovať, ale ja si myslím, že akože ľudí to bude trošku otravovať, lebo ja si myslím, že stále je to o tom, že je to tá autenticita a to proste
tým AI videom alebo tým AI človekom proste nenahradíme, hej, že nemyslím si, že je to prirodzené, však sledujem aj v televízii už je niekoľko tých reklám, ktoré sú vyslovene AI produkcia a naozaj akože mne to až niekedy vadí, že bože, prečo to tak je, že ako nebojím sa toho, myslím si, že časom to bude lepšie a lepšie, ale myslím si skôr, že ľudia sú na to náchylní, takže radšej by som stále využívala naozaj tých UGC creatorov, ktorých je dosť a majú čo ponúknuť a myslím si, že je to také prirodzenejšie. Vy v rámci tých spolupráci influencerských a UGC viac spolupracujete so ženami alebo vyhľadávate vyslovene aj mužov alebo možno nejaké zaujímavé profily? Dobre, to možno má napadne nejaký pes. Hej. Niečo, jasné, že proste, jasné. že úplne, že takéto uletené veci, alebo idete úplne tou tradičnou, že chceme cieliť na ženy, chceme zrkadliť, potrebujeme takúto peknú ženu, brunetu, ktorá bude mať konfekčnú veľkosť. Vieš čo, ja by som veľmi rada bola, keby je oveľa viac tých mužských influencerov ako ženských, lebo je naozaj ťažké nájsť dobrého influencera mužského, taký, ktorý aj akože je výkonnostný, hej, že aj predáva, ale je ich málo, je ich jak šafránu, by som povedala niekedy. Ale snažíme sa nájsť taký ten balans v tom, hej, že naozaj je pre nás dôležité mať vybalancované, že OK, teraz máme ženy z, dajme tomu, oblasti lifestyle, pilates, yoga, hej, a teraz chcem nájsť mužov z oblasti, či to je cyklistika, bežci, triatlon, alebo naozaj takú tú kombináciu, aby to bolo vyrovnané, lebo môže sa stať veľmi rýchlo, že bude tá značka pôsobiť veľmi femínne, ak sa bavíme napríklad o tom Voxbergu, hej, že kdežto pri iných spoluprácach je to väčšinou presne o tom, že vyhľadávam ženské publikum a ženskú cieľovku, takže vždy idem po prvom a to sú proste influencerky alebo konkrétne UGC creatorky. Tých chlapov už toľko nevyužívam. Takže muži, počuli ste. Môžete spolupracovať s Voxbergom. Tu Baške sa ozvite. Áno. A do Voxbergu, že aha, ja som ten muž a počul som o sebe v podcaste, že ma potrebujete. Presne, budem len vďačná. No a keď budete aj ostatní počúvať a chcete spolupracovať s touto značkou, čo ti majú napísať do mailu? Pretože určite chodia zaujímavé maily, že dobrý deň, rád by som s vami spolupracovala, nedajú tam ani telefón, ani link na Instagram. Toto som včera čítala, myslím, že na LinkedIne a ja som normálne, že akože odpadávam vždy, keď mi príde takýto mail, ja si normálne musím to vždy predýchať, lebo akože nedávam to. Jednak mi to plní ten môj inbox, a potom to musím na to akože odpovedať. Ale naozaj, pokiaľ ide o nejakú spoluprácu, že je tam záujem, tak ja si cením, keď napíšu už len to, že majú záujem akože v tom zmysle, že robím nejaký šport konkrétny, alebo venujem sa tomuto a tomuto. Že myslím si, že by to mohlo byť super match, hej. Takže už len takéto zo slušnosti trošku sa rozpísať, hej, že povedať svoje záujmy a možno aj nejakú predstavu toho, ako by mohla tá spolupráca fungovať, lebo vtedy človek naozaj vidí, že aha, že je tam ten záujem, že s týmto sa mi bude asi dobre spolupracovať, lebo nad tým rozmýšľa, hej, premýšľa. Takže toto je podľa mňa také dôležité, lebo naozaj tých e-mailov len takých, že dobrý deň, chcem s vami spolupracovať, tak akože je XY a naozaj, že to vie človeka vytočiť do vývrtky. Ja takisto nenapíšem influencerovi, že ahoj, prosím ťa, chcem s tebou spolupracovať a to je celé, hej, že napíšem mu, že o čo tady sa jedná, hej, takže nerobíš z neho detektíva, pretože áno, dajú tam, podpíšu sa, hej, krstným menom a teraz ja na základe mailu dedukujem, že aký profil to asi môže byť, potom hľadám na Instagrame, že čo to je za profil. Presne. Potom hľadám, že aha, neviem to nájsť, lebo sú tam dve, no a už človek ide. Už presne, sa to graduje. Áno, presne toto, takže to poznáš. Čísla, demografiu, cenník, telefónne číslo, lokalitu, kde som, čo som, portfólio. Áno. To je úplne, že to už je ten level, že oveľa vyšší, hej, ale ak už ide o to, že keď chce niekto naozaj už len slušne napísať, toto je základ. A potom presne, keď už niekto je, že influencer, ktorý má skúsenosti, tak už by mal mať nejaké to svoju prezentáciu, portfólio, media kit, hoci čo, hej, to už je len ako bonus.
Baši, ďakujem za tvoje know-how a tvoje informácie, pretože keď si vypočujú podľa mňa posluchači všetky 4 epizódy v rámci UGC série, tak im to tak krásne zapadne, že možno ty máš pocit, že si teraz niektoré veci nepovedala, ale ty si možno povedala viac, ako bolo treba, pretože sa to krásne prepája a sa mi to veľmi páči, že som to tak vymyslela. Sa mi strašne páči, že som tak vymyslela, pretože presne toto je ten problém v úvodzovkách tohto trhu, že ja potrebujem vedieť to UGC komplexne ako keby zastrešiť. Áno. Z pohľadu agentúry, UGC tvorcov, značky, AI. A toto je ono. Toto je presne ono, že treba do toho ísť, treba to skúsiť. Podľa mňa najväčší ako keby taký fail toho celého je, čo ja si všímam a čo, že doteraz si mysleli ľudia, že influenceri a UGC je len o organike a konečne sa to preklápa. Presne. Takže ak ste značka, ktorá uvažuje o UGC, tak dajte do toho prosím budget. Vyskúšajte to, jak to bude reagovať na TikToku, na Mete, dokonca na Pintereste. Niektoré značky skúšajú veľmi krásne a má to krásny awareness a performance. Proste tie médiá sú dnes už tak uvedomelé a AI tomu tak krásne pomáha, či už len tvorbou nejakých textov alebo týchto všetkých sprievodných vecí, ktoré sa dajú na tom uľahčiť, že to prináša lídy a prináša to zákazníkov. Presne tak. Takže prajem veľa spokojných zákazníkov. Ďakujem. Veľa úspešných spoluprác a kreatívny content. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie ešte raz. Ako osloviť Gen Z? Neviem, dáme im free bubble tea. Alebo mačo? Alebo použijeme slovo vibe, alebo absolute cinema. Ste v poriadku? Toto určite nestačí. Prečo by to nestačilo, však ty si sa našla? Toto nebol banger? A potom sa čudujete, prečo to na nás nefunguje. Chcete spoznať mladých? Viete ich oslovovať? Príďte na Tumius Talks 23. apríla o 9. na Ďatelinovu 6. To bude banger. Absolute cinema. Dozviete sa, ako spoznať mladých, ako s nimi pracovať a ako ich nájsť. Bude to mať dobrý vibe. Tumius Talks. Powered by ZAPO. Viac info nájdete na zapotur.sk.